Michalovčka bude sa vylučovať. Michalovčani ešte majú puk na hokejkách, takže brankár Skorvánek môže ísť dole. Pozor ale na túto situáciu. Bude to vlastný gól? Nie, dožrde. Tak toto nie, neuveriteľné, ale Michalovčané asi poriadne vydýchli. Videli sme to aj minulou sezónou play-off, keď si dal vlastný gól košický hokejista, myslím, že to bol Colton Saucerman, práve proti Michalovciam. No a teraz sme boli svedkami nevydanej situácie. Tak, ale čo je dôležité? Vylúčenie na strane Trenčína. Uvidíme presilovku domácich. Veľmi zaujímavá situácia, ale tu vidíme, Puliš veľmi dobre dosledoval celú situáciu. A tam prišla tá sekera. A tu vidíme tú prihrávku na Mihalika, ktorý ju nezachytil. A už len obrovské šťastie na strane Michalovskej Dukly, že skončilo na žrtve.